Som Lakatoš Norbert z Novej Zámkov. Čo je ty somár? Ale hľadám ženy, dievčatá, už mám z Dulovciach. Čo vám jebe? Chodím vám cvičiť, som vysvičený, všetko, veľké ruky mám, veľký chleba. Čo je? Chodil som vyhazovač Novej Zámku robiť. Povedz, čo je? Čierna papula mu to bude podľa môj chrbát. Ešte raz jedni ťa zabijem nožom. Klub dvorov som robil, som mám Bavoráka BMW, gomby černý s oknami. Čo kričíš? A na to idú ženy teraz. Čo to povedala? Nepijem, nefajčím, som poslušný, hračky som kúpil pre deti. Dostane piču, neboj sa. A teraz ma majú pre peniaze Českej republiky, som priniesol domov 2,5 milióna české peniaze. Nožom ho zabijem, bodákom. A ja som ten najlepší muž, najlepšie ruky, prísne dvojky. To znamená prísne dvojky, táto je cinturínska a táto je nemocnica. Keksy a kokotiny, ale cibulu doma nemá byte. A ja som ten najlepší chlap. Kokot blázniv jemnutý. Veľmi vás žiadam, dievčatá, vážené ženy a slečny. Kurva, no toto je život. Nemám telefón, stratil som teraz budem kúpiť tento mesiac. Ale piče za nima chodia, piče. A veľmi by som vás požiadal, do Novej Zámku ma nájdete. Bože môj! Priatové zástavky. Každý ráno chodím tu na Novej Zámku z dvorov. Hajdel vyjebaný, čierny, skurvený. Moje adresa je Stará ulica 3, Lakatoš Norbert, dvory na Žitavu. Iba to piče odo mňa, lebo ťa zabijem aj teba. A nebudete nás tú ulicu, tak nájdete na obecnom úrade. Tam sa opýtate. Pre televízor Markíza Lakatoš Norbert z Novej Zámku a dvory na Žitavu.